Už aj levodskí basketbalisti majú za sebou premiéru v novom súťažnom ročníku. V prvom kole druhej ligy privítali na domácej palubovke celok Abovie Košice, ktorý sa na rozdiel od Levočanov netají vysokými cieľmi. Oproti minulej sezóne sme sa posilnili, hlavne pod košom, tým pádom naše ambície stúpli. Ešte čakáme nejaké posily, tým pádom do 3. miesta by sme chceli skončiť. Zápas začal v opatrnom tempe, skóre otvoril až v druhej minúte domáci Muránsky a na 4:0 zvyšoval Majerský. V rovnakom štýle pokračovala aj celá prvá štvrtina, počas ktorej si Levočania strážili tesný náskok. Strelecky sa v tejto časti hry daril najmä Majerskému, ktorý zaznamenal úctyhodných 15 bodov. Aj vďaka nemu bol stav pred prvou prestávkou 22:18. Druhú štvrtinu bodovo otvoril domáci Adam Petrovič, pre ktorého tým niečo chýbalo. Raz nevychádzala streľba, inokedy rozohrávka alebo bola prekážkou aktívna obrana domácich. Tí navyše získavali body z protiútokov, ktoré aj efektne zakončovali. To bol premiérový ligový zápas v mužskej kategórii, keďže ešte v lani pôsobil v družstve kadetov. Hostia po každom domácom úspechu reagovali a do trháku ich nepustili. Ako dôležité sa ukázali trojkové pokusy rozohrávača Mačupu, vďaka ktorému si domáci udržiavali minimálny náskok. Do kabín sa tak išlo za stavu 41-34. Tretia štvrtina, ako sa neskôr ukázalo, bola bodovo najbohatšia. Darilo sa v nej najmä Košiciam, ktoré postupne dokázali stiahnuť náskok domácich a v 25. minúte sa dokonca prvýkrát ujali vedenia. To však Levočanov akoby prebudilo a začala sa im dariť streľba najmä spod koša, ale aj z diaľky. Zlepšený výkon sa prejavil aj v skóre a do poslednej časti hry si tak Levočania niesli 4-bodový náskok. Hostia sa v záverečnom dejstve snažili o zvrátenie nepriaznivého stavu, no vždy Levoča napokon v dramatickom zápase zdolala Aboviu Košice 86-78. V dnešnom zápase sme mali problémy hlavne v obrane, ubrániť domácich lídrov. Vedeli sme, že hlavne pán Majerský nám bude robiť problémy, ale tak sa nám nepodarilo ubrániť. A už koniec zápasu bolo už len hoba, lebo kto dá viacej, bolo to také. By som povedal, že vyrovnané s šťastným koncom pre domácich. Tak ambície na túto sezónu sú jasné, chceme začleniť mladých hráčov do klubu. Ako ste mohli vidieť v dnešnom zápase, veľmi zahral podkošový hráč mladý, Adam Petrovič. Dal aj dosť bodov a proste mal dosť ťažkú pozíciu proti vysokým hráčom z Košíc a myslím, že sa dosť dobre presadil a rastie nám z neho dobrý hráč. Levoča tak vstúpila do novej sezóny víťazne a nadviazať na tento úspech môže už o týždeň v Humennom a o 2 týždne doma proti Dastetu Krompachy. Príďte sa pozrieť. Pomaly sa už rozbiehajú všetky súťaže, čo platí aj o basketbale. Ten bude v nasledujúcej sezóne v Humennom reprezentovať jediné družstvo, a to prvý basketbalový klub Humene, hrajúce v druhej lige. Po minuloročnej sezóne z kádra odišlo kvarteto Kačmárik, Geľo, Emel a Džujko, naopak klub posilnilo trio Dzurovej, Glasa a Kelemeca. Žreb domácim hneď na úvod prisúdil súpera najzdatnejšieho, a to klub MBK Dastest z Krompách. Humenčanom hrajúcim v bielom absolútne nevyšiel vstup do zápasu a rýchlo prehrávali 2-13. Oveľa skúsenejším hosťom výrazne pomohla nepresná streľba domácich i ich množstvo faulov. Vďaka ním mali možnosť Krompašania házať v zápase až 49 krát trestný hod. Hostia každou štvrtinou zvyšovali svoj náskok. Po polčase už viedli 30-46. Ani tretia a štvrtá štvrtina nepriniesla obrat v skóre. Premieňanie šancí a dobrá zónová obrana zo strany hráčov z Krompách znamenalo ich celkom jasné víťazstvo o 26 bodov 91-65. Z Humenčanov sa strelecky najviac darilo Dzurovejovi, ktorý zaznamenal 16 bodov, a Buričovi strelcovi 11 bodov.